tu je to tante Olga. Was ist denn los? To sú vaše decka? Áno, moje, prečo? Tante Olga, tam pre nás! Na tebe, to vy ste ich tam pustili? No áno, chceli sa fotiť, no. Takže tu nemáme žiadne normálne nárade. Prosím vás pekne, keď nemáte tu nejaké normálne nárade, tak buďte taký láskavý, choďte na druhú palubu. Tam určite niečo nájdete. Pán kapitán, mohli by ste im povedať, že čo majú robiť? Kto je za kormidlom? Ondro! Ondro, das ist gut. Ondrej, hlavne udržiavaj loď v pravom koridore. Ako tu loď môže zastaviť? Zastaviť? Nie, nesmieš ju zastaviť. Loď by sa mohla v prúde neriadene otočiť. Čo? My sa môžeme prevrátiť? Ale nie, iba môžeme niekde naraziť. No to neznie najlepšie. Na nárade. Nárade, dobre. Nebojte sa, o chvíľočku vás vyslobodíme odtiaľ. To zvládneme. Hlavne nesmieme propadať v panice. Čo je to za hrad? Devín! Už vidíme Devín! Tam sa musíme otočiť. Chlapče, o chvíľu sa budeme obracať do protismeru. Neboj sa, my ti pomôžeme. To dáme. Dík. Au! Prosím vás pekne, budete sa ešte dlho v tom zámku len tak šparchať? Prepáčte, madam, ale ja nie som zámočník. Toto nemá cenu. Aha. Drôtik. Urobím šperhák. Šperhák? Na kľúč. Na kľúč? Blíž tebe, Bože môj. Prestaň spievať. Mám nervy kýbli, ja tiež. Prosím vás pekne, viete čo? Strčte si ten váš pakľúč, viete kam? Potrebujeme niečo poriadne, napríklad toto. Toto, hej? Toto. A čo mám asi tak s týmto podľa vás robiť? Daj to sem. Decka! Uhnite od dverí! Idem!